Prvá otázka, pán Tarčík, pôjde na vás. A zase, čo to je podpora Smeru, ktorú inicioval a čo za ňu? Ja sa vám priznám, že tú otázku dostávam znovu a znovu a mám pocit, že vyvoláva obavy potenciálnych voličov, ktorí by možno aj prijali tú moju ponuku z hľadiska programu alebo toho, čo im ponúkam. Zdá sa vám to nepochopiteľné? Nezdá sa mi to nepochopiteľné preto, lebo funguje logika, ktorú ponúkol Štefan Hrík v Lampe, kde hovorí, že ak Smer robil negatívne a neetické veci v rámci vládnutia, bude to prirodzene robiť aj v Bratislave. Táto logika ale pokračuje ďalej. Ak doterajšia koalícia v meste robila neetické veci, tak potom je to preto, lebo ju asi riadili Dzurinda, Figiel a neviem čo všetko. A tá logika ešte môže pokračovať ďalej, že ak teda vládna koalícia na úrovni vlády hovorí, že bude čistá, transparentná a zastaví rozkrádanie tohto štátu, tak to isté urobí aj v podmienkach Bratislavy. Že ona je na to povolaná, pretože keď to hovorí hore, určite to urobí aj dole, že to takto funguje. Ja by som proti tejto logike postavil opačnú logiku, ktorá hovorí, že Smer síce bol vo vláde 4 roky a robil tam naozaj neetické veci, s ktorými ja nesúhlasím, aj som to verejne povedal, aj napísal. A napriek tomu jeho nominant, ktorým som ja bol v Petržalke, pretože som pred 4 roky kandidoval za Smer sociálnu demokraciu, neurobil žiadny nástenkový tender, neurobil nevýhodný predaj majetku. Jednoducho v Petržalke v rámci komunálnej politiky, o tej sa teraz rozprávame, bo ja nekandidujem na predsedu vlády ani na poslanca z Národnej rady Slovenskej republiky, kandidujem na komunálneho politika, teda najvyššieho predstaviteľa Bratislavy. V rámci komunálnej politiky, tam, kde ja som bol za to zodpovedný, predkladám výsledok, ktorý nemá žiadne negatívne momenty, napriek tomu, že som bol nominantom strany Smer, čiže ukazujem, že tie obavy nie sú a nemusia byť opodstatnené. Naopak tu vidíme mesto, ktoré viedol nominant kresťansko-demokratického hnutia, podporovaný aj SDK UDS. A tento nominant zanecháva Bratislavu dlho, tento nominant má na svedomí mnohé ďalšie veci, o ktorých tu zrejme budeme hovoriť. Čiže zdá sa, že tie dôkazy nefungujú. Ja by som povedal, že Bratislava je v takom stave, že potrebuje človeka, ktorý ju dokáže vyviesť z toho marazmu, do ktorého sa dostala za posledné obdobie, a nie je to obdobie 1-4 roky. Otázka je, kto je toho schopný, o tom budú tieto voľby. Kto je toho schopný? A otázka, či tomu pomôže, alebo nepomôže Smer, zoberte prosím ešte do úvahy to, čo sa stalo napríklad v Banskej Bystrici. V Banskej Bystrici kandiduje za Smer pán Ľubomír Vážny a proti nemu kandidovali traja kandidáti. Na poslednú chvíľu sa spojili a dohodli sa na jednom kandidátovi. Urobili to preto, že väčšinový volebný systém má veľmi jednoduchú logiku. Musíte mať najviac hlasov, vtedy ste úspešní. Keď ich nemáte, tak nemôžete byť úspešní. Moja logika bola táto. Ak sa nebudem uchádzať o podporu Smeru, tak Smer postaví vlastného kandidáta, rozdelí hlasy na ľavici, alebo teda, keďže ja som vnímaný ako ľavičiar, tak bude proti mne stať iný kandidát a tým pádom nemôžem byť úspešný. Čiže moja logika bola uchádzať sa o 25% voličov Smeru, to je na jednej strane. A ja som sa ale uchádzal aj o voličov na pravo. To znamená, oslovil som stranu Sloboda a Solidarita, oslovil som stranu Most Híd, pretože som vedel, že tieto strany nemajú vlastného kandidáta na primátora. A v interných rokovaniach mi povedali, áno, nám sa to celkom páči, my si vás vieme predstaviť, ale potom prišla do úvahy politika a nejaké širšie súvislosti, ktoré zvážili a rozhodli sa kandidovať v rámci koalície spoločne a podporiť aj spoločnú kandidátku na primátorku. Otázka, ktorú ste položili ako druhú, bola, že čo za tú podporu. Za tú podporu som ja Smeru nesľúbil nič. Sľúbil som im slušný program, slušnú politiku, ktorá možno by sa líšila od politiky, ktorú robil Smer vo vláde, ale ja som takúto politiku robil v Petržalke a takúto politiku chcem robiť aj v Bratislave. A to som povedal, oni povedali áno, vieme si to predstaviť, dobre, podporíme to tým, že nepostavíme vlastného kandidáta. V tej logike politickej to znamená, že podporili moju kandidatúru. Dobre, ak má k tomuto niečo povedať, ja vám bodaj môže, alebo sa povedeme ďalej. Ak chcete reagovať, môžete, potom samozrejme na vaše predstavenie a úvodné. Na to by som reagoval dvomi poznámkami. A ja som mohol urobiť nejakú opciu so stranami, voči ktorým mám výhradu, ktoré sú napravo pod stredu. No ale ja si myslím, že Bratislava nepotrebuje kandidáta, ktorý urobí opciu s tým, s čím nesúhlasí. Ak pán Stášik nesúhlasí s politikou Smeru. Vo vláde.
Ale nie sú dvaja Robertovia Ficovia, je len jeden. Robert Fico nekandiduje nie ako primátor. Neboli meno. Nie sú dve kandidátky, vaša a Smeracká. Pán Galáč postavil dokonca ministrov na svoju kandidátku priamo z Ficovej vlády, čiže je celkom očividné, že Robert Fico má veľký politický záujem aj cez vašu osobu, aj cez túto kandidátku dobiť Bratislavu. Druhá poznámka je, že čiže aj Vašariová, aj Stačník z môjho pohľadu sú figúry, ktoré strany, ktoré majú problém získať bratislavského voliča, postavili za primátora práve preto, že majú problém s bratislavským voličom. Jedna za to, že robila veľké politické chyby v celom uplynulom období, tam mám na mysli pravicu. Prečo nepostavila pravica niektorého zo svojich osvedčených komunálnych kádrov? Preto je všetci majú rôzneho druhu podiel viny na chybách a na zadlžení Bratislavy. Robert Fico si urobil Bratislave veľmi zlý obraz počas svojho vládnutia, aj svojimi politickými postojmi, ktoré vlastne nezakrýva, a preto hľadal tiež akúsi zástierku. To, čo mne prekáža, je, že ste sa nezriekli, pán kandidát podporí Roberta Fica. Mohli ste kandidovať naozaj nezávisle. A za druhé, musím povedať ešte jednu poznámku. Tie sľuby, ktoré ste často prevzali aj, a to vás len ctí, aj od občianskej iniciatívy, od občanov, kde ste sa ich pýtali, tie sľuby predsa sa vôbec nestotožňujú. Sľuby o transparentnosti, o tom, že bude participatívny rozpočet, s politikou Smeru, ako ju poznáme, pretože to je etapistická... Ale ja nie som kandidát Smeru, Janko, prepáč. Nie som kandidát politika. Smeru. No ale s kým chcete tú politiku realizovať? S kým? S ktorým klubom? Ja predstavujem klub, ktorý sa stotožňuje s mojimi predstavami o zmene Bratislavy. A koľko má ten klub šancu získať poslancov? No ja si myslím, že práve poslanci sa naozaj budú vyberať starostlivo, že tam menej bude fungovať tá stranická sila, pretože občan dostane pred sebou. No a snažíme sa ich spropagovať, áno. Ja si myslím, že tam budeme mať slušný poslanecký klub a ak by váš program mal byť realizovaný, tak chcel by som počuť o takých menách, aké ja viem predstaviť, ktoré sa stotožňujú. Kto sa stotožňuje s tým programom? Dobre, vrátime sa k úvodu. Ja si potom sadnem tam a vidím, že si vystačíte sami, čo je dobre. Ale je to otázka na Jána Budaja, podobná ako na Milana Páčnika. Rozumiem, že kandidujete za Zmena, Demokratická únia, Demokratická strana. Demokratická strana, Demokratická únia, to sú zavedené značky. Teraz nehovorím o mojej sile. Zmena zdola? Nie. Ide o čo? Ide o ad hoc nejakú organizáciu? Ale v súvislosti s komunálnymi voľbami? Ide o zosobnenie toho programu naozaj. Zdá sa, že aj po tých veľkých voľbách je Bratislavčanom jasné, že zhora, čiže z prostredia veľkých parlamentných politických strán, veľa zmeny nám neprichádza. Ja rešpektujem zatiaľ, že pravicová vláda, ktorá sa vytvorila, má aj politikov, ktorí sú politici kontinuity, tých chýb, ktoré pravica kedysi robila, a sú tam aj politici, ktorí hovoria, že odteraz už to má byť transparentné a že skutočne konflikt záujmov napríklad pri štátnych tajomníkoch alebo prípad generálneho prokurátora sa bude riešiť ponovom. Zatiaľ nevieme, ako ten zápas dopadne, ale je jasné, že pokiaľ ide o bratislavskú politiku, tak najlepšie by občania urobili, keby tú radnicu vymietli a doslova, keby tam zavanul nový vietor. A o to ide. Tam na tej našej kandidátke je 95% nestraníkov, a Demokratická únia a Demokratická strana poskytli vlastne tú právnu platformu, ktorá sa... Dobre, čiže otázka na pána Vtačníka. Mali ste si ho vypnúť predtým, prišli ste o slovo, až chyba. Čiže, ale poprosím vás o boh ako tak trochu skrátke, aby sme sa trochu posunuli aj ďalej. Tam je rozpor medzi vami dvomi. Vy, pán Vtačník, ak som dobre rozumel, oddeľujete tzv. Veľkú politiku od malej, že parlamentu od komunálnej. Je to tak? Ako ste hovorili, že teda vaša politika v súvislosti aj s kandidatúrou nesúvisí s politikou Smeru, ex-premiér Robert Fico nekandiduje v komunálnych voľbách, nevyslovami dávate ako keby tak ruky prečo. Je ten rozdiel medzi veľkou a malou politikou? Tak položím tú otázku, alebo aký je aký? Čo sa týka nárokov na morálnosť politiky, nie je žiadny rozdiel. To znamená,
Ak sme kritickí voči politike Smeru, čo sa týka toho, čo predviedol vo vláde, rovnako kriticky treba byť na jeho predstaviteľov na komunálnej úrovni. Tam žiadny rozdiel nevidím. Ale usudzovať z toho, že ak Robert Fico a strana Smer sociálna demokracia vo vláde predviedli istú politiku, tak ju automaticky budú robiť aj v Bratislave, na to existuje kontrapríklad, v Petržalke už 4 roky nerobí. Tak ako toto môžeme povedať, že keď to robili tam, budú to robiť aj tam. A naopak povedať, keď tí čistí pravičiari to teraz vo vláde chcú robiť dobre, napraviť tie Ficové hriechy, tak oni napravia to rozkrádanie, ktoré v Bratislave máme. Dobre, toto je logika. A ja to nesúhlasím. To znamená, že vy ste kritický voči niektorým krokom Smeru, nehovorím všetkým, ale to vám nebráni k tomu, aby ste zobrali ich podporu. Pretože majú v Bratislave 25% voličov. Ja sa uchádzam o podporu tých voličov. Ale pán Hudaj dostane. Ale podľa mňa to je argument. Jan Hudaj hovorí, že sa bude opierať o svojich kandidátov na poslancov. Všetci politickí analytici hovoria, že zastupiteľstvo bude pravicové. Taký je odhad, že takto v Bratislave dopadne, takto volí bratislavský volič, dostane obrovský zoznam kandidátov, bude sa orientovať pri voľbe poslancov podľa strán. Tak. Prečo potom hovoríme, že o koho sa budete opierať? Ja sa budem opierať aj o tvojich poslancov, keď budú zvolení. Ja si myslím, že sú to morálni ľudia, ktorí majú čo v Bratislave povedať. Je pravda, že časť z nich kandidovala napríklad do vyššieho územného celku, pri rovnakom volebnom systéme väčšinovom nedostal sa ani jeden. To je krutá realita. Ten väčšinový volebný systém je krutý v tom, že zvolí tých poslancov, ktorí majú najviac hlasov. To znamená, je nutné budovať aj nejakú podporu pre tie myšlienky, ktoré predkladám. Ja som sa ju pokúsil vybudovať so Smerom, ale do tej istej hry som chcel vťahnuť aj Most Híd a stranu Sloboda a Solidarita, pretože som nepredkladal stranický program. Predkladal som program, ktorý je na 90% podobný, čo predkladá Jan Hudaj v Zmene zdola. Ten program je o transparentnosti, o čistote a ja som sa pokúšal takýto program urobiť v Bratislave, teda v Petržalke, pardon. A mám v ňom nejaké výsledky. Dobre, Jan Hudaj, rozdiel medzi veľkou a malou politikou. Tiež si myslím, že to je taký starý falošný slogan, ktoré opakujú aj ľavicové, aj pravicové strany. Keď sa na Slovensku teraz dozvieme, ako sa pokrížili neuveriteľne s kýmkoľvek v mene dosiahnutia hlasov. Ja tento utilitarizmus, že kandidovať zo stranou, ktorá osobitne preukázala netransparentnosť za uplynulé volebné obdobie, ja opakujem, ja by som býval považoval za správne, keby sa Milan Vtáčnik v istom okamihu zriekol tej podpory Smeru, ešte stále má tú možnosť. Ak hovorí, že sa stotožňuje s programom transparentnosti... Možno to urobí povodba. Sedia tu smeranci a my počuli, že Milan Vtáčnik avizuje, že sa... Pozdravíme aj Rabko, a ty to do mňa tlačíš už. Len tie peniaze, no. No k tým peniazom sa môžeme dostať, financovanie, hneď kampaň, Vtáčnik.